Na rade sú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Pri Batajnici dnes slávnostne otvorili dopravný uzol, ktorý šoférom zabezpečuje priamy výjazd na diaľnicu E75 a tiež spojenie so starou Novosadskou cestou. Pri tejto príležitosti bol prítomný aj prezident Alexander Vučić, ktorý pripomenul, že ľahšie cestné spojenie priláka nových investorov a zníži sa aj počet vozidiel, ktoré premávajú starou Batajnickou cestou. Prezident zdôraznil, že podľa plánovaného projektu výstavba mala stáť 9 miliónov 600 tisíc eur, no kompletná práca stála pod 9 miliónov, čo je po prvý krát, že jeden z významných projektov stál menej, než bolo plánované. Primátor Nového Sadu Miloš Vučević dnes ohlásil, že výstavba novej COVID-nemocnice v tomto meste sa začne 20. apríla. Je niekoľko návrhov na to, kde by nová nemocnica mala byť vybudovaná. Pravdepodobne ju budeme stavať pri dopravnom uzle Mišeluk. Rozhodnutie o tom zverejníme najneskôr o 2 dni. Po skončení pandémie sa nová nemocnica stane mestskou poliklinikou, vyhlásil to Vučević. Plánované je, že kapacita nemocnice bude 600 lôžok a bude o niečo väčšia ako tá v Kruševci. Vybudovaná by mala byť za 4 mesiace a zatiaľ nie sú dostupné informácie o tom, koľko to bude stáť. V Srbsku od dnes vo všetkých mestách a obciach začalo očkovanie občanov bez predchádzajúceho prihlásenia. K dispozícii sú momentálne vakcíny Sinopharm a AstraZeneca, potvrdil to riaditeľ kancelárie e-úpravy Michajlo Jovanovič. Spresnil, že očkovanie bez prihlásenia sa bude realizovať vo všetkých lokálnych samosprávach v domoch zdravia, no vo veľkých očkovacích centrách, akým je napríklad Belehradský veľtrh, bude očkovanie naďalej prebiehať podľa zoznamu prihlásených. V Starej Pazove Dom zdravia sa do konca tohto týždňa organizuje očkovanie na teréne. Zdravotné týmy idú po jednotlivých miestnych spoločenstvách a prednosť majú starší občania alebo tí, ktorí majú sťaženú pohyblivosť, a potom sú na rade tí, ktorí sa síce prihlásili, ale ešte neboli pozvaní na presný termín. Informácie z posledného dňa. Podľa údajov zo stránky COVID-19 RS za posledných 24 hodín bolo v Srbsku testovaných 15 904 ľudí, z nich 3615 malo pozitívne výsledky. Stará Pazova, zaregistrovaných 33 nových prípadov nakazenia koronavírusom a oficiálne je teraz v našej obci 835 aktívnych pacientov s touto diagnózou. To sú údaje z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica. Čo sa týka očkovania, včera a dnes boli zaočkovaní záujemcovia v Golubinciach, zajtra v Surduku a Krneševciach. Potom je na pláne revakcinácia občanov a po nej sa bude pokračovať v očkovaní na teréne v ďalších miestnych spoločenstvách. Predstavitelia MTU spoločnosti, ministerstva školstva a leteckej akadémie navštívili včera Starú Pazovu a s predstaviteľmi vedenia obce a technickej školy hovorili o začiatku rekonštrukcie jednej časti dielne tejto vzdelávacej inštitúcie, kde sa podľa duálneho systému vzdelávania otvoria dva nové odbory pre potreby spomínanej spoločnosti. Ide o odbory zámočník zvárač a operátor strojového obrábania. Spoločnosť MTU v Srbsku začala s týmto projektom pred 2 rokmi, využívajú modernú technológiu a potrebujú odborníkov, preto investujú do vzdelávania a odbornej prípravy s cieľom poskytnúť študentom funkčné vzdelávanie s možnosťou hneď po ukončení štúdia sa zamestnať. Do rekonštrukcie učební bude vložených 1,5 milióna eur. Riaditeľ MTU v Srbsku Rainer Becker povedal, že zrekonštruované a moderne vybavené priestory nebudú slúžiť len ich spoločnosti, ale aj ďalším, a to podporí rozvoj tohto mesta a regiónu. Aj lokálna správa pomohla v tomto smere a pripravila projekt rekonštrukcie jednej časti už existujúcej učebne technickej školy. Obec Stará Pazova v rámci aktivít Rady pre bezpečnosť v doprave začala s bezplatným rozdávaním 230 detských autosedačiek, a to prihláseným rodičom, ktorí prejavili záujem a splnili podmienku, podľa ktorej autosedadlo zdarma dostanú tí, ktorým sa prvé dieťa narodilo v priebehu roku 2020. Kvôli epidemiologickej situácii sa sedadlá pre deti s hmotnosťou od 9 do 36 kg doručujú jednotlivo. Predseda obce Stará Pazova Ďorde Radinovič osobne odovzdal dával sedadlá rodičom v Novej Pazove. Aj keď pôvodne boli sedadlá plánované len pre prihlásených rodičov, nakoniec sa lokálna samospráva rozhodla darovať ich všetkým, ktorým sa vlani narodilo prvé dieťa. S podobnými akciami sa plánuje aj do budúcnosti.
Pokrajinský tajomník hospodárstva a turizmu Nenad Ivaniševič a pokrajinský tajomník pre šport a mládež Dane Basta navštívili dnes športové centrum Národný futbalový dom v Starej Pazove. Obišli terén a rozprávali sa s vedením športového centra a s predstaviteľmi turistickej organizácie. Témou bol najmä význam tohto centra pre rozvoj turizmu a plány pre rozvoj v tejto oblasti hospodárstva v spolupráci so športom. Návšteva je súčasťou vytvárania novej stratégie, ktorej cieľom je zabezpečiť rozvoj turizmu vo Vojvodine. Dnes si pripomíname Svetový deň zdravia. Bol vyhlásený v roku 1950 Svetovou zdravotníckou organizáciou, a to ako pripomienka na vznik tejto organizácie v roku 1948. Cieľom tohto dňa je ľudí viac informovať a zvyšovať povedomie o špecifických problémoch týkajúcich sa zdravia, ale aj podporiť hľadanie riešenia aktuálnych závažných problémov súvisiacich so zdravím, čo je kvôli koronavírusu v poslednom roku asi najpálčivejším problémom. Témou Svetového dňa zdravia na rok 2021 je budovanie spravodlivejšieho, zdravšieho sveta. Zdravotnícka organizácia je toho názoru, že súčasný svet nie je miestom, kde sme si všetci rovní, a pandémia COVID-19 to ešte viac odkryla. Niektorí ľudia žijú zdravšie a majú lepší prístup k zdravotníckej starostlivosti len na základe toho, kde sa narodia a kde žijú, no stále sú tu skupiny ľudí, ktoré majú nižšie príjmy, zlé podmienky na bývanie a vzdelanie, málo pracovných príležitostí, majú obmedzený alebo žiadny prístup k bezpečnému prostrediu, k čistej vode či vzduchu. Kvalitná zdravotná starostlivosť má byť základ pre nás všetkých, a to si pripomína celý svet aj pri dnešnej príležitosti Svetového dňa zdravia. Pracovníci Červeného kríža Stará Pazova dnes rozdávali v centre na Svetosávskej ulici informačné letáky. Mladé youtuberky staropazovčanky Klára Fitošová a Emília Faragová sú známe už nielen v našej obci a okolí, ale záujem o ich aktivity prejavili aj na Slovensku, tentoraz konkrétne v Bratislave v televízii Markíza. Miriam Petrová-Lisa, ktorá pre túto televíziu pracuje, pozvala dievčatá, aby sa naživo zapojili do živého vysielania v ranej relácii Dobré ráno, ktorú televízia Markíza pravidelne vysiela už dlhé roky. Keďže kvôli koronavírusu je cestovanie znemožnené, zapojenie bude prebiehať online formou cez internet a bude tomu tak v útorok 13. apríla o 8. hodine a 15. minúte. Opäť sa potvrdilo, že youtuberky mali dobrý nápad prezentovať pazovské obyčaje moderným spôsobom a šíria tak dobré meno Starej Pazovy aj za hranicami. Meteorológovia predpovedajú na zajtra polooblačné počasie. Striedať sa budú narovnako aj slnečné, aj oblačné intervaly. Teploty od minus 2 po maximálnych 11 stupňov a mierny vietor zafúka zo západu a severozápadu. A tradične na záver ešte meninoví oslávenci. Dnes je v kalendári meno Radhošť, zajtra dvojica Dagmar a Albert. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.